Viete, ako najlepšie osláviť Sviatok práce? No predsa prácou. Vítam vás pri ďalšej z lekcií školy folklóru pre akordeón. A dnes sa spolu pozrieme na pieseň Na Trenčianskom moste. V tejto pesničke si ukážeme rovno aj nejaké tie výhrávky, preto melódia nebude nejako extra zložitá. Čo však bude zložitejšie, bude tónina, v ktorej budeme. Bude to tónina H-dur, ktorá obsahuje 5 krížikov. To znamená, použijeme všetkých 5 čiernych kláves, ktoré máme na akordeóne. Ja vám pre istotu zahrám stupnicu len pravou rukou a potom si to rovno pôjdeme zahrať. Budem sa aj zastavovať. Poprosím vás, aby ste video nepreskakovali, pretože práve kvôli týmto vyhrávkam bude trošičku dlhšie, ako býva zvykom. Takže najskôr stupnica H-dur. No a teraz ešte raz a vlastne len to vymenujem. H, cis, dis, e, fis, kis, ais, H. No a naspäť je to isté, len odzadu. Ešte predtým, ako začnem hrať, vysvetlím. Budeme sa pohybovať v podstate od basu E smerom nahor. Ečko v základnom rade má v prípade niektorých nástrojov má bas jamku. V prípade niektorých zase iných nástrojov od iných výrobcov môže mať aj mriežku. My začíname basom H, teda na tonike na prvom stupni, čo je bas nad Ečkom. Potom sa nám tam ukáže cizmol, ktorý máme takto, že tu máme Hčko, nad ním máme fis, potom máme cis. No a ono sa nám tam ukáže ešte aj dva ďalšie akordy, a to začínajúce alebo majúce v základe tón gis, alebo aj enharmonický zámenný tón, inak napísaný aj ako as, znie to rovnako, len inak sa to píše. A ďalším bude dis alebo aj s. Výhrávky použité v tejto piesni sa skladajú zo 16 nových nôt, ktoré budeme pri cvičení počítať na doby. Teda prvá doba, druhá doba, podľa toho, kde sa nachádzajú. Tak toto môže byť pre vás pomôckou. Najskôr vám zahrám všetky vyhrávky, ktoré sú použité v tejto piesni a potom vám ich rovno zakomponujem do tejto pesničky. Zahrám vám ich iba pravou rukou, keďže sa jedná o vyhrávky melodické. Prvá vyhrávka. Druhá vyhrávka. A hneď po nej nasleduje tretia vyhrávka. To je prechod do refrénu. Zo slohy do refrénu alebo medzi opakovaniami refrénu. A tak ďalej. Tu platí to, čo som povedal pred malou chvíľkou, že sa to používa pri opakovaní refrénu alebo pri prechode zo slohy do refrénu. A teraz vám zahrám vlastne sekunda voltu. No a teraz si to ideme zahrať v kope, tak ako to je, v pomalom tempe.
To bola pravá spolu s vyhrávkami a doprovodom ľavej. To bola ľavá s doprovodom, alebo teraz melódiou v pravej ruke a plus vyhrávky. Pesničku cvičte najskôr zvlášť, vyhrávky si cvičte osobitne, potom ich zapájajte do melódie a nakoniec si k tomu pribalte aj tú ľavú ruku, ktorú tiež cvičte samostatne, pretože ako vidíte, nie je tak ľahká, ako sa zdá. Nezabudnite na to, že okrem toho, že hráme túto pesničku v spojených basoch, teda že basy idú naraz, tak hneď na to v ďalších slohách môžete tieto basy rozopnúť a hrať to teda štýlom bas, akord. No a my prejdeme k záveru. V závere tejto lekcie sa vám chcem všetkým opäť zas a znova veľmi pekne poďakovať za to, že ste si našli čas pozrieť si toto video, že ste si našli chuť a energiu do ďalšieho sebavzdelávania a cvičenia. Chcem vás poprosiť, aby ste nezabudli, pokiaľ sa vám toto video páčilo, tak mu dať páčika. Pokiaľ sa vám video nepáčilo, tak mu dajte nepáčika. A pokiaľ ešte nás neodoberáte, tak aby ste dali odber a zvonček tomuto kanálu, aby vám už žiadne ďalšie video v budúcnosti neuniklo. Nezabudnite na jedno z týchto dvoch videí a my sa vidíme pri ďalšej lekcii. Dovtedy, do cvičenia.